Ľudia sa ma často pýtajú, či som konzervatívec alebo liberál. A ja som trošku fascinovaný touto posadnutosťou na týchto značkách, pretože keď sa postavím napríklad k veci neutrálne, tak som automaticky označený za zbabelca. A pripomenulo mi to svet, v ktorom žil Albert Camus, keď v čase niečo podobné ako dnes svet skľučovali vojny, ideológie, proste chaos a každý tlačil ľudí, aby si vybrali stranu. A Camus to odmietol. A teraz nemajte o ňom zlú predstavu. On nebol žiaden ignorant, práve naopak. Veril, že pravda v extrémoch často neprežije. A záležalo mu na spravodlivosti, na slobode, na ľudskej dôstojnosti. Ale zároveň sa obával, že presvedčenie bez pokory dokáže z ľudí spraviť presne to, proti čomu bojujú. No a v knihe The Rebel varoval, že revolúcie sa často zmenia na to, čo pôvodne chceli zničiť. Ideológia sa začína ako cnosť, no veľmi rýchlo sa môže zmeniť na dogmu. A preto Camus hľadal, povedzme, trošku inú cestu. Vzburu bez nenávistí a odpor bez fanatizmu. Pre neho neutralita bola jasnosťou. Povedal, že radšej mať pravdu s pochybnosťou, než sa mýliť s istotou. A dnes sa neutralita často považuje za podozrivú. Hovorí sa, že mlčať znamená byť vinný, ale Camus by možno sa spýtal, že čo ak kričať skôr, než porozumieme, je tiež istý druh násilia. Podľa neho úlohou moderného človeka nie je vybrať si stranu, ale je ňou zostať bdelý a vidieť zložitosť sveta, uniesť rozpor a odmietnúť jednoduché odpovede. Pretože je oveľa ľahšie patriť, viete, k nejakej skupine, než stať sám. A Camus si vybral tú druhú cestu. Hlavne zostať človekom aj vtedy, keď všetci ostatní sa menia na slogany a frázy. Pre niekoho je neutralita ľahostajnosť, no on ju považoval za posledný zvyšok poctivosti. A teraz otázka je na vás, že čo si myslíte vy? Je možné, aby nám na niečom naozaj záležalo a pritom sme si nemuseli vybrať stranu?